Pestiarský list. Keby som začal hovoriť, ste všetci mŕtvi. Keby som začal, na mieste ste skončili, prisahám tu na život tohto slova. Stačilo by odistiť málo, nastražiť na nož pochybnosti a varujem vás. Skončili by ste horšie ako ja, čo ani netuším pravdu, ktorú do rána stihnú zo mňa ručne vydedukovať a dovedie stáčať. Budem mlčať, držať krv a slovo infikované tajomstvo, jazyk za mrežami, zápisnice snov, inscenované procesie, záručný list priložený nebol k vláknam koreňového systému, ticho ma stláča. Keby tieto písmená, keby tieto vedeli hovoriť, tak kričia a kľajú, čo slovník neslýchal. Keby mohli tieto, mohli by sa dať zaškatulkovať trojitý Asperger, GAD, obojstranná bipolarita, syndrom nepokojných nôh a šialených snov, nájde sa toho aj viac, mohli by sa nechať hospitalizovať rovno na Janka Kráľa, zvítať sa so starými hostiami, odpočívať vedľa preležaných a vyškurovať dlho s inventárom. Krist, kroch, kabala, odbremeniť ústav slova, hlavu od hriechu, domov od kľúčov, prelomiť logocentrum pravdy, zaradiť do výrobného plánu a následnej plošnej distribúcie. Mohli by ma nechať spútať, izolovať na preľudenú samotku. Nesvojprávny. Ako by som mal nejaké práva. Neprispôsobí. Ako by sa núkali nejaké spôsoby. Nekomunikatívny. A komu? Nespoločenský. Ako by tu bola nejaká spoločnosť. Keby mohli písať, ste odpísaní. Keby mohli tieto, ste odpravení. Pozatýkate sa medzi sebou a zaraz ste vzájomne popravení. Keby som začal hovoriť, nastalo by ticho. Stalo by hrob. A ja nebudem opustený.